Премудрость просто услышим Святое Евангелие. Мир с ним. И Духові Твоєму. Матфея, Свято Евангелия чтение. Слава Тебі, Господи, слава Тебі. Voľmíme. Keď mudrci odišli, Jozefovi sa vo sne zjavil Pánov anjel a povedal: Staň, vezmi so sebou dieťa a jeho matku, odíď do Egypta a zostaň tam, kým ti nedám vedieť, lebo Herodes bude hľadať dieťa, aby ho zmárnil. On vstal, vzal za noci dieťa a jeho matku a odišiel do Egypta. Tam zostal až do Herodesovej smrti, aby sa splnilo, čo povedal Pán skrze proroka: Z Egypta som povolal svojho syna. Keď Herodes badal, že ho mudrci oklamali, veľmi sa rozneval a dal povraždiť Betleheme a na jeho okolí všetkých chlapcov od 2 rokov nadol, podľa času, ktorý zvedel od mudrcov. Vtedy sa splnilo, čo povedal prorok Jeremiáš. V ráme bolo počuť hlas, pláč nárek a veľké kvílenie. Ráchel oplakáva svoje deti a odmieta útechu, lebo ich niet. Po Herodesovej smrti sa Pánov anjel zjavil vo sne Jozefovi v Egypte a povedal mu: Staň, vezmi dieťa a jeho matku a vráť sa do izraelskej krajiny. Tí, čo strieli na život dieťaťa, už pomreli. On stal, vzal dieťa a jeho matku a vrátil sa do izraelskej krajiny. Ale keď sa dopočul, že v Judei kráľuje Archelaos, namiesto svojho otca Herodesa, bál sa tam ísť. Varovaný vo sne odobral sa do Galilejského kraja. Keď tam prišiel, usadil sa v meste, ktoré sa volá Nazaret, aby sa splnilo, čo predpovedali proroci. Budú ho volať Nazarecký. Слава Тебі, Господи, слава Тебі. Многая літа, благая літа. Bratia a sestry, vy mladší ste to ani nezažili, ale my starí a starší, čo sme boli na vojne, tak mi potvrdíte jednu skúsenosť, že keď sme boli na tej vojne, alebo mali sme tam ísť, tak sme nadávali, šomrali, 2 roky stratené, pakáreň, taká zelené mozgy a desi čosi. A keď sa ten chlap vrátil z vojny a s ostatnými kamarátmi, alebo niekedy aj v rodine, nič iné nerozprával, zážitky z vojny. A jeden lepší jak druhý, nie? A ženy častokrát povedali: no ja mám taký dojem, že ako keby ste to tam zabávali, alebo že tá vojna bola najlepší zážitok pre teba. Nič iné nevieš, len náš mozog a naša pamäť je taký beťar, jak hovoria psychológovia, že tie zlé zážitky tak vygumuje, tak trošku zošedivejú, stratia sa a zostanú len tie dobré. Také milé, pekné, humorné a tak ďalej, tak ďalej. To je ten lepší prípad. A tak to aj niekedy býva. A je to dobré, lebo ináč by sme sa zbláznili, keby človek furt len spomínal na to, ako to bolo ťažké a toto a stále sa trápil a stále na to spomínal. Áno, potom mu z toho aj prepne dakedy, hej. Ale opačný prípad je horší. Opačný prípad je horší. Že človek niekedy zabudne na tie dobré spomienky, že už nepamätá na to, čo dobre mu ten druhý urobil a tak ďalej, a tak ďalej. Spomínam to a pripomínam preto, lebo teraz v tomto období a stále nám evanjelium pripomína to zabíjanie, to prenasledovanie a tak ďalej, a tak ďalej.
Nie, že by to malo byť ako, že spomínajte na to, že jak to bolo ťažké, jak to Boh, jak to on prežíval, jak bol a nie. Jak hovorí na jednom mieste raz Svätý Otec, ešte Jan Pavol II povedal, že to sú tie meraviliosa. Veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný. To je to, čo človek má zažiť, že aké veľké veci ti urobil Pán. Pamätáš na to? Pripomínaš si to? Alebo človek dneška stále len spomína na to, joj, toto strašné, nie? Jak sa ja trápim ako veriaci a ma prenasledujú a není mi dobre a ja by som toto, tamto a Boh mi to nedal a ochorela som a chudobný som a podobne. Sú nejaké veľké veci, ktoré ti urobil Pán? Velebí tvoja duša Pána za všetky tie veľké veci, čo ti urobil, alebo nie? Zabúdaš na to? Jak je to vo vzťahoch ľudských, aby sme nelietali niekde v oblakoch. Keď niekto povie, pamätáš si na to, jaká bola tvoja žena milá k tebe? Jaká bola nežná? Jaký bol pozorný ten tvoj manžel? A ty povieš, daj pokoj, prosím ťa, to sú keci. Dneska po 30 rokoch, no ešte mi to pripomínaj, no a tak ďalej. Nie? Keď sa rozvádzajú, keď sa rozchádzajú, keď škrípu tie vzťahy, nič nepomáha. Žiadna pripomienka, že ako to bolo pekné a tak ďalej. Kňazom, ktorí odišli, reholníkom, ktorí odišli. No povedz, pamätáš si, aké boli krásne tvoje primície? Tvoje večné sľuby? Ale daj pokoj, prosím ťa, čo tam. Hej, to naivné hlúposti. Takto to potom niekedy končí. A tak potom je aj veľký problém pre človeka byť vďačný voči Bohu, lebo nepamätá na nič. Tento deň, slnko, tvoja rodina, tvoji príbuzní, tvoj život, táto liturgia, to všetko sme už dávno videli, nie? To všetko sme už dávno zažili. Jeden teológ, jeden katechéta taký známy, že dívajte sa na Vianoce ako malé deti. A potom budete veriaci. V akom zmysle? Decká by nedbali tak, jak Žbírka spieva, že každý deň budú Vianoce, nie? No, dospelých nás, prepáčte za výraz, ale už to guta ich bere, nie? Zase Vianoce, už od septembra už počuješ v Tesku, jak spievajú tie koledy a už ľudia povedia, už mi to ide na nervy a zase darčeky a zase nakupovanie a upratovanie a výzdoba a deckám to nevadí. Keď by každý deň boli Vianoce, pre nich je to super, nie? Prečo? To je nádherné. Stretnúť sa s Bohom, s Ježišom Kristom, v rodine, s príbuznými, obdarovať niekoho, byť obdarovaný, to všetko patrí k tomu. Ale vychádza to práve z tohoto vzťahu, z toho zážitku, čo Boh pre mňa urobil, čo Boh pre mňa každý deň robí. Potom bude pre teba a pre ľudí bude zážitkom ísť na svätú liturgiu a nie nejakou v úvodzovkách povinnosťou a niekedy až nepríjemnou povinnosťou, lebo dnes je zase prikázaný sviatok a podobne a trebalo by to zrušiť a trebalo by to obmedziť a zredukovať a zjednodušiť a tak ďalej, lebo nemáme na nič čas. Nie? Veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, hovorí Panna Mária. A my by sme si mali zobrať od nej ten príklad a tú pamäť oživiť. Hej? Založil sa Ústav pamäti národa, nie? Aby sa nezabudlo na tie krivdy, na tie nespravodlivosti, na tie zločiny, ktoré niektorý režim alebo ľudia popáchali. Ale my by sme mali tu vo vnútri cirkvi založiť Ústav pamäti národa na to, aby sme pamätali, aké veľké veci ti urobil Boh. Trpel za mňa, miluje ma, odpustil mi, stal sa človekom, stále prichádza ku mne
aj v túto chvíľu svojim slovom, svojou cirkvou, svojimi sviatosťami, aby mi stále pripomínal svoju lásku. Nie preto, aby ma gniavil alebo moralizoval, ale aby mi ju daroval. Kristus raždajca.